Ahoj, tak nastal čas na ďalšie video. Sľúbil som aj video o notke Filter. Som trošku nasratý, pretože pred chvíľkou som vypol nahrávanie. Mal som nahrať tých 20 minút a zistil som, že mikrofón bol vypnutý v NVIDII. Takže notka Filter. Celkom užitočný nástroj, dokáže pomôcť, keď je dobre nastavený. Ja ho používam len v tomto prvom nastavení, ale celkom zaujímavé sú aj tieto ostatné. Pozrime sa na základné nastavenie. Toto vlastne znamená, mod blokuje, pokiaľ sa nezmení hodnota, alebo pokiaľ hodnota nebude zmenená, laicky povedané. Takže mám tu základné stavy, entit on a off, a potom nejaké číselné stavy. Takže dajme tomu, že príde mi správa on, notkou prejde, notkou filter prejde, vidím on prešlo, ale už viackrát sa... Aha, ešte som zabudol, vlastne som skončil tu. Ešte musím pripomenúť, alebo musím povedať, že dosť dôležité nastavenie je toto, property, a to znamená vlastne, že na ktorú správu to reaguje. Takže ja tu mám teraz payloads, môže tam byť hocčo, ale nebudem to meniť, ukážem si to na payloade. Takže ešte raz, mám tu základné stavy nodiek on a off. Takže príde mi teraz správa on, vidím ho v debugu a viackrát mi tá správa už nepríde. Zmení sa stav niečoho entity switchu na off, vidím, že off mi prišlo, prešlo filtrom, ale ďalej mi nejde. Na striedačku mi to chodí, ale dvakrát rovnaký stav mi nikdy nepríde. Toto je to využitie notky filter, ktoré ja používam najviac. Príde mi desinka, OK, 10 som už mal, vidím, 10 viac nechceme, 11, prvýkrát prišla, viackrát ho nechceme, 12, prvýkrát prišla, viackrát ho nechceme. Vidím, že vždy každá zmena prejde, ale neprejde dvakrát to isté. Klasický message reset, ja píšem vždy do stringu set, to je taký zvyk, vyresetujem si to, príde mi on, OK, resetujem, príde mi zase on, pretože som tú notku vyresetoval. Dobre, podobné nastavenie toho modu je s týmto, že ignorovať inicializačné hodnoty, laicky povedané, aká hodnota príde v prvej správe, tak tu bude ignorovať. Takže teraz je notka vyresetovaná, stlačím desinku. Znamená, že desinku som si nastavil ako blokáciu, vidím, že na desinku mi to už viac nejde. Ale keď zase teraz už keď budem preklikávať hore dole, už s tým není problém, lebo každá zmena je iná. Zase napríklad 12 by mi neprešla viackrát, 11 viackrát. Rozdiel len v tej prvotnej blokácii, že tuto vidieť, že ten on mi príde, musíme to vyresetovať. To vidím, že ten on mi príde prvýkrát a druhýkrát mi nepríde. Ale tuto to znamená v tomto nastavení, že tá desinka, aj keď kliknem, tak mi neprejde filtrom, ale už je v blokácii. Ďalšie nastavenie je tu toto a toto. Rozdiel je v tom len, že tuto je doplnené slovíčko alebo rovný. Takže v tomto znení to znamená, že keď to zaspoviem tak po svojom, že blokuj, pokiaľ nie je zmena väčšia ako v mojom prípade 10%. To dôležité je nastavenie toto, a to znamená, že porovnáva to číslo z to prijaté číslo s tým s posledným z výstupu, ktorý išiel. Ukážeme si to aj na príklade, prečo sa to vyresetujem. Takže blok, pokiaľ nie je zmena väčšia ako 10%. Použijeme číslo 100, posielam ho, prišla mi stovka, a keď kliknem na 95, tá nie je väčšia ako 10% zo stovky. Nejde. A teraz použijem číslo 50, ktorý je určite väčšie ako 10% prvej hodnoty, teda zo 100. Klikám, 50 prešla.
51 neprejde, lebo to je zase menšie. A teraz keby som zase klikol na stovku, takže mi zase prejde stovka. Takže v tomto nastavení to znamená, že bude notka filter blokovať výstup, pokiaľ nie je zmena väčšia ako nastavené percenta. A opačný prípad je zase tento, zase laicky povedané mnou, toto som si to napísal, že blokuj, pokiaľ je zmena väčšia ako x%. Takže to je vlastne rovnaké ako toto nad tým, len otočené. Teraz teda použijeme zase číslo 100 a použijeme teraz 95 a tá nám príde, pretože nesplňa blokáciu. Takže môže prejsť. Použijem notku 50, tá neprejde, 51 tiež neprejde. Takže tieto čísla blokuje, lebo sú väčšie ako 10% tej stovky. Vyresetujem si to, môžem to použiť na 50. Prvá bola 50, takže 51, 50 mi budú prechádzať a nebude mi prechádzať 100 ani 95. Takže tieto dve, ako je to zaujímavé nastavenie pre mňa, nepotreboval som využitie takéhoto niečoho. Ako vlastne využiť notku filter. Takže najčastejšie, alebo čo som vydával v skupine, bolo, ak by sme mali nejaký vlhkomer, na ktorom, alebo by sme si chceli spraviť automatizáciu, kde meriame vlhkosť, a ak je vlhkosť väčšia ako dajme tomu 50%, tak mi zapni vetrak. Tuto by sa notka filter uživila, pretože keď si to tak zoberieme, išli by sme, vlhkosť by stúpala, bolo by 49%, to by podmienka nebola splnená, takže by sa nič nestalo. Nastala by 50, tam by bola podmienka splnená, dajme tomu, že 50 alebo viac, takže 50 by spustila motor a vlhkosť by samozrejme hneď neklesala, ale dajme tomu ešte by stúpla, takže by stúpla na 51 a zase by pustilo motor, čo môže byť nežiaduci účinok, napríklad už len z toho dôvodu, že dvakrát posiela príkaz na spustenie zbytočne, keď už ten motor raz beží. Alebo ak by tam bol nejaký dobeh prvýkrát, že zapne sa len na 10 minút a potom sa ten motor vypne, tak týmto by sa na ten motor do kolečka zapínal pri každej zmene nad 50% vlhkosti. Takže to bola notka filter. Dúfam, že som nezabudol nič dôležité. Uvidím zase, o čom bude ďalšie video. Asi si to nechám odhlasovať. Ďakujem zase ľuďom, ktorí si ma pozreli. Ďakujem aj ľuďom, ktorí si ma nepozreli. Rovnako ako ľuďom, ktorí si odhlasovali, že bože, nie toč už ďalšie videa. Čaute.